Na ten voz asi vyliezť nemôžeme. Ne. Čaute ľudia. A sme tu zase s ďalším videom. Ahoj. Tak. Nechám to na teba. Kde teda sme? Vyzerá to tu ako taká dobrá nalievareň. No však. Sme na Liptovskom hrádku. Nečakane. Na hrade. Sme tu ubytovaní už asi od včerajška. A dneska si urobíme malinkaté videjko. Dobre. Čo to tu máme? Čo je to za erb? Toto je erb novej vlastničky tohto kaštielu Liptovský Hradok. Pozadí je zelená, pretože ako Slobodná sa volala priezviskom Zelená. Teraz je to už Machová. A to vlastne takto vyzerala, pokiaľ viem. Hej, hej. Čo je toto? Toto je tatami. Skladajúce žinenky. No, k tomuto sa vtedy nevyjadrila. Nehovorila o tomto nič. Keby ste niekto vedeli, čo to je, tak nám dajte vedieť, kto to tu poznáte. Dobre, takže sme tu už ubytovaní od včerajška. Teraz sme si už našli konečne čas si to tu natočiť. Tak tu vlastne, keď sme boli na exkurzii, tak tam sme si lístky zakúpili, tu sme čakali a tamtou bránou sme išli. Ale teraz je brána zavretá. Tam máme vzadu zaparkované auto. A takto to vyzerá. Tu máme vlastne celý zámok, kašteľ, čo to je? Kaštiel plus hrad. Kašteľ plus hrad. A rybičky. To som ani teraz nevedel, že tu sú ryby. No je to troška, je to zarastené, no. Ale táto časť, čo vidieť, tieto kamene, to je hrad a toto je kaštiel. Takže asi sa najprv ideme pozrieť do hradu, jak to tam vnútri vyzerá. Máme šťastie, ak sme tu ubytovaní a nikto tu není, môžeme sa tu voľne pohybovať. Sme sa ešte aj pýtali, môžeme kam chceme, len nie do takých tých oblastí, kde je vstup zakázaný podľa ceduly. Dobre, ideme vyššie. Tak, už si ideme pomalinku tam. Vlastne sme boli tam dole a teraz vlastne ideme sem hore. A tu máme pekne tú zrúcaninku hradu. Počkať, sa mi to trošku neklepe. Máme trojposchodovú väžu a dvojposchodovú väžu. Tu máme nejaké sedacko a tu máme studňu. Ideme sa pozrieť dovnútra. Čo je tam tými schodmi dole, to neviem, to nám nepovedali, ale mám pocit, že tam vidím pootvorené dvere. Ale loziť tam nebudem. No, máme tie schody. Ideme týmto čistým schodiskom? No, môžeme. Dobre, ideme trochu vyššie. A tu máme točité schodisko, ktoré sa vraj zachovalo, je originál. Ale nevyzerá moc originál, ale asi ho upravili, víš. Hovorili, že je originál zachované, to točité schodisko. Asi ho obnovili. Asi, trošku je to tu deravé. A máme tu prvé poschodie. Tak, toto bola kedysi vlastne hlavná sála toho hradu. Tu vlastne bola stena, ale tá je zbúraná. Bolo to tu rozdelené, tu je pôvodná stena ešte zachovala. A toto, čo nám hovorili, tak toto bol vraj hajzel. Toto okno veľké. Ja normálne sem si išiel, si mal takéto taký ten drevený výstupok, jak Kingdom Come mali, a si sa mohol pekne dole ísť vysrať. Takže kto išiel okolo, videl, jak ti padalo hovno. A hovorí sa tomu aj vysernica. Áno, taká vtipná poznámka. A čo je vo vnútri? He? A tuto bol vlastne komín, nie? Nie, komín bol tu. Toto druhé bol komín. A to vlastne ukazuje, že to malo kedysi aj druhé poschodie, lebo ten komín je takto vysoký a že vraj toto kúrilo takto cez obidve. Skôr, že tam, kde je komín, tak bol obytný priestor. Iba tí vykurovali. Ale hovorili, že vlastne toto malo ešte druhé poschodie, kde sme. Aha, už to dali preč tu. Tu vlastne bol taký altánok na svadby. Dobre, ideme sa pozrieť. Čo to tu máme?
Tak, toto vraj bolo pre strelcov na obranu. Neviem, či už z diela sa tu strieľalo, alebo ešte z lukov. A teraz sa tu konajú svadby. To je tu zaujímavé. Počkaj, tu môžeme vidieť, v akom to bolo stave predtým. Fajnovo. Taká rozbúraná barabizna. Strop je úplne parádny. Veľký luster. Nábytok. Všetek nábytok je tu vraj historický. Áno, starožitný. Ale nie je originálny, lebo sa tu vraj nič nezachovalo. A majiteľka vraj precestovala pol Európy, aby všetky tieto starožitnosti získala. Je to taká koláž. Dá sa povedať historická, taký myšmaš. A je to tu pekné. Vedel by som si tu predstaviť nejakú party. No ale väčšinou sú tu tie svadobné obrady. Ešte niečo s hudbou hovorili. No alebo také súkromné malé koncerty. Ale je to vidieť podľa tých trámov, že hej, že tu bolo druhé poschodie, s tým, že asi zvonku sa nejako chodilo do toho druhého. Dobre, ideme ďalej. Takže tam sme boli a teraz sme na druhej strane. Tu je vidieť, jak vlastne postupovala stavba hradu. Že najprv to bolo takéto, je taká drevená väža, ktorá sa časom opevnila kameňmi. Tu bolo vlastne opevnené a tu vlastne naznačujú, že to bolo ešte riekou obrnené či ochránené. Potom to postupilo nejak takto. Sa tu už urobili aj veže, aj všetko možné. A toto by mal byť konečný výsledok, jak to vyzerá teraz. A tu, za týmito dverami, by sme mali mať ďalšiu miestnosť, len neviem, či sa teraz dostaneme dovnútra. Ne, nestačí. Nejdu otvoriť. To sa nie, to je tá najlepšia miestnosť. Áno, toto je jedna z najlepších miestností. Aha, dobre. Otvorili sme si. Mali tu kľúč, tak hádam, môžeme ísť dovnútra. Radšej, ale zavrime. Ale aby sme sa nepribuchli. Radšej len takto. Tak, je to tu jak u vikingov. Obrovský roh. Môžem vám to takto ukázať. Pri exkurzii povedali, že sa toho môžeme chytať. Celkom obrovský roh. Máme nejaký nábytok. A tento medveď. Toho sme si vraj aj mohli pohľadkať. Ale ja sa toho chytať nebudem. Aby sa to nerozsypalo, nie? No. Že vraj toto bola z najteplejších miestností z celého hradu. Koľko hovorila, že tu bolo stupňov? Aj 17? 17, tuším, že maximálne 17. No, maximálne 17, že je najteplejšia miestnosť. Samozrejme, tu máme kúrenie. Krb tu bol vlastne tu. Tu, presne tu bol. Áno, tu. Trošku sa mi zamotal jazyk. A táto posteľ je vraj originálna. A môžem vám povedať, že na videu to asi neuvidíte, ale je malá. Je to fakt pre krpcov. Počkaj. Za to chyť to video. No, tak asi tu musí ešte ten hajzlík plechový nafotiť. Nie, to je Váňa. To je Vaňa. Tu to sedíš a henta stečíš nohy. Paráda. Tam za tým vidím nejakú elektroniku. Dobre, chyť to a natoč, aby som vám ukázal, jak je to posteľ veľká. Tak je to presne na rozpiahnutí mojich rukov, jak mám prostredníky. Tak to nejako... Takže koľko to môže byť? Meter, dačo. Takže je to pre krpcov. No ja si myslím, že ty sa tam zmestíš. No počkaj, vieš čo, pre tú srandu, ja si neláhnem na tú posteľ. No, Ja si neláhnem na tú posteľ. Ale urobíme toto. Budem trošku špinavý, ale nevadí. No vidíš to? No, pozri sa. Udieral by som sa hlavou. Lebo nemáš úplne nohy až pri ten koniec. Jednoducho by si sa zmestil. Tak. Takže 170 cm mám trošku. Dobre, tak 170. Tak to mám zaujímavé rozpretie rukou tým pádom. Lebo ty máš výšku 170 zhruba a hen tam by si sa vopchal. Jo, ale žiadne pohodlie, vieš, ako budem sa chcieť natiahnuť, ruky dať. No nemôžem, budem tam tak akurát napasovaný tým pádom. Dobre. Toto je taká najzaujímavejšia miestnosť z
Strašne je to tu dobre spravené. Táto stolička tu je úplne parádna. Sadol by si na ňu, ale to by som nemal. Môžeš si na ňu sadnúť. Áno, hovorili, že môžem? Aj nejaké dieťa na nej sedelo. Radšej nie. Ja som ťažký. Ešte sa tomu niečo stane a budeme to musieť zaplatiť. Dobre, až budeme v ďalších miestnostiach, tak sa ozveme. Tak, ak sme išli po tom točitom schodisku, tak samozrejme ono to ešte pokračuje vyššie. Tak sa ideme pozrieť, čo je tam hore. Semka sme behom exkurzie nešli. Ale jelikož my sme tu už od včera ubytovaní a boli sme tu večer úplne sami, tak sme si dovolili si sem behnúť, lebo povedali, že pokiaľ tu nie je cedula zákaz vstupu, tak môžeme ísť. To sú tajné dvere, tajomná komnata. Nemôžem s tým pohnúť, nepôjdem s tým na silu. Nerad by som tomu niečo spravil, takže keď sa to nedá otvoriť, tak tam proste nepôjdem. A čo nás čaká tu hore? Už ideme na doraz. Pozor, nízky strop. Jo. Kľúč hlava je také, že... A tu máme nejakú výhľadňu. Aj s posedom. Odtiaľ, tak keby si sa pomôcť, tak neubudeš sa nízko. Máme vidieť dole parkovisko. Liptovský hrádok. Hory. A zase Liptovský hrádok. Je tu krásny rozhľad. Okruh posed fajnový. Je také dať si cigáro, kávičku, zarelaxovať, pivečko. Kto na co má chuť. A tady asi není co iného ukázať, takže ideme dál. A keďže hradu sme si pozreli úplne celý, čo prežilo, to sme už natočili, tak môžeme smerovať priamo do recepcie alebo rovnou do kaštieľa celého. Tu by som mal mať kľúče, aby som sa dostal dovnútra. A ich musím vyhrabať. Už mám zase zarábané vo vresku medzi ostatnými kľúčami. A mal by som tu mať takýto univerzálny kľúč, ktorým by som sa tam mal dostať. Dobre. Dobre, sme vo vnútri. Hurá, dostali sme sa dovnútra. Tu sú nejaké izby. A ďalej môžeme smerovať po chodbe rovnou dovnútra. A tu len tak nejaké veci na pozorovanie, nejaké črepy, nejaký starý nožík, nejaké bedničky. A tu máme, čo to je toto? Oddychová miestnosť? Tu máme oddychovú miestnosť v tomto kaštieľi. Pekne s obrazmi. Malo by sa tu rozsvietiť svetlo na pohyb, ale ako si sa nerozsvietí, tak dúfam, že niečo uvidíte. Máme nejakú sochu a nejaký porcelán. Nejaký posvet, tu máme kulečník s gulami bez dier. A tu vlastne za týmito dverami je wellness. Ten vám neukážem, sme tam boli, ale proste bazén a výrivka. A vnútro vyzerá podobne jak táto chodba. Obrovské zrkadlo, to vám ukážem. Nejaké detaily na to zrkadlo, jak je to vyrezávané. A to je také ešte jednoduché, sú tu ešte zaujímavejšie kusky. Tu by sme mali tú oddychovú miestnosť a ideme ďalej. Išli sme po schodoch, o poschode vyššie. Máme tu originálnu podlahu, ktorá aj tak znie. Zase ďalší nábytok, ďalšie zrkadla, ďalšiu denu a dokonca tu máme nejaké lovecké trofeje. A tu máme ďalšiu miestnosť. Trošku už je to viacej také vyzelenejšie. A tu máme ďalšiu miestnosť. Toto je jedáleň. Dámy a páni. Jedáleň s krbom. Či kachle to sú, či čo to je. Nejaké kožušiny. Nejaké staré stoličky. Počkaj, treba sa tu rozsvietiť. Už som tu niekde rozsvietil.
Snad to je teraz lepšie vidieť. Tento krepko predtým tiež nebol, ale aktuálna majiteľka ho našla v nejakom druhom meste a zistilo sa, že má nejakú spojitosť s týmto kaštielom, takže ho odkúpila. Chlapček s psom. Výborné. Fajnové posedenie a nejaké ďalšie obrazy. O tohto sme sa nič nedozvedeli, takže neviem vám povedať, kto to je. Stoličky sú celkom pekné. A akurát už vidno na nich ten čas. Tu je to také vyrezávané. A tu máme zase dlhý stôl, na ktorom sa dá jesť. Samozrejme. Obraz s ovocím, to nesmie chýbať, to je taký kič. Stoličky tiež, keď sa na to pozriete, sú úplne rozdielne, pretože sú z iných rokov. Majiteľka jednoducho inak zháňala nejaký nábytok, nejaký interiér, tak preto sú tie kusy také inakšie, rozdielne, lebo všade ide niečo zohnala. No. A čo sa týka majiteľky tohoto hradu, tak tu máme takú jednu zaujímavosť a to tunak tento obraz, ktorý nakreslila nejaká fakultná maliarka. Pre ňu si môžete všimnúť, je to presne podľa tej fotky na začiatku, čo sme mohli vidieť na tom parkovisku. A tu máme zase ďalší porcelán. Hodiny. A toto je fakt parádne vyrezávané, to sa mi veľmi ľúbi. Máme nejakú hlavu. To musela byť riadna robota toto vyrezať všetko. Nesmie chýbať falošné ovocie. Dierka so zrkadlom. Samozrejme tu máme ďalšie výzdoby, vyrezávané rúže, či čo to je. A ďalšia stolička. Tak, toto by sme mali celú ideálne. No. Ešte luster kryštálový, nesmie chýbať. Ja tu teraz zasnem zase naspäť. A ideme ďalej. A hneď, ak sme vyšli von, tak tu máme zase ďalšiu chodbu, alebo miestnosť. Pozerám nejaké svetlo. Vieš? Jasné. Svetlo nevieme, kde je. Tu máme šaty, ktoré by mali asi pravdepodobne patriť tej Magdaléne Zli, či jak sa volala? Nie, že patriť, ale kedysi sa také nosili, lebo na hradoch bola strašná zima, tak mali viacej vrstiev na sebe. Také hrubšie sa vyšívali. Dlhý stôl, tu sa asi zrejme tiež jedlo. A ďalší nábytok. Jelikože tu má jak v riti, tak no to bohužiaľ neukážem. Ale čo nás samozrejme zaujíma, ešte tu ako vidíme nakoniec, vidíme zase ďalšie obrovské zrkadlo a pekný stôl a stoličky. Tak čo nás zaujíma je, keď sa vrátim kúsok naspäť, za dverami. To už asi nebudem ani strihať, rovno tam asi vleziem. Teda pokiaľ to nie je zamknuté. Toto je asi jedna z najzaujímavejších miestností tohoto kaštieľa. Veľká kamenná sieň, ktorá je strašne tmavá. A ja neviem, kde tu bolo to svetlo, že som si tu zažal. Jo, výborne. Máme tu zažaté. Takže, tam môžeme zase vidieť späť hrad. Tu sme vlastne taďalto išli dovnútra. A tu máme schodisko, hore je zákaz vstupu. A tuto máme také 4 dôležité obrazy. O čom sú, si teraz momentálne nepamätám, ale snad by moja drahá ženuška vedela, si mohla pamätať, kto sú tí ľudia na tých obrazoch? Pamätám si, že ten posledný obraz, tak nezachoval sa žiadny obraz konkrétny, ako tá Magdalena Zaj vyzerala a toto je napodobizeň, ako by mohla vypadať, ako si ju predstavujú, že vyzerala. Vraj bola strašne krásna a mala až 4 manželčíkov. 5 dokonca, no. A po každom 3. roku umrel a našla si ďalšieho. No. Ďalej tu máme korunu, že vraj tento kaštiel bol strašne bezpečný alebo dobre zabezpečený, tak vlastne sem dali nejakú fakt cennú korunu. Už neviem, komu tá koruna patrila.
A tam tí dvaja, si pamätám, že tí mali hrad na starosti. Áno, vedľa neho je jeho druhá manželka. No, a kto je tam ten, si nepamätám. Ak by ste vedeli, kľudne napíšte. Ja budem rád, keď mi moju vynehanú pamäť trochu doplníte. Ďalej tu máme také veľké okna. Zaujímavé. Klavír. Aspoň myslím, že to je klavír. A ďalšie piano. Či čo to je? Piano je to asi. V tejto miestnosti sa odohrávajú nejaké akcie. My keď sme tam včera prišli, tak tu bol nejaký koncert. Tu je to teraz zasunuté, ale je tam premietace plátno, lebo tu sa robí prezentačné premietanie tohoto hradu a histórie. Vlastne ukazovali nám na exkurzii, jak tento hrad vyzeral postupne. Normálne originálne fotky, jak to tu bolo schátrané, rozpadnuté, zatekal sa, lebo hrad vraj vyhorel, potom tu bola povodeň. No bolo to tu úplne zničené. A ďalší historický nábytok, takto naskladaný vedľa seba. Vlastne 20 rokov robí tu rekonštrukcia a stále sa robí, pokračuje. Áno, kvôli tomu, že nie sú financie, alebo ako to je, keď nazbierajú dostatok financií. Povedali, ale jednoducho je to na dlho. No. Ešte stále je čo renovovať. A veľmi zaujímavý strop to má. To sa mi strašne ľúbi, tie trámy. To vám nesmiem zabudnúť natočiť. Je to fakt obrovská miestnosť. Je tu hlavne hromada naskladaného nábytku. Ale, jak už som hovoril, všetko by malo byť historické. Že terajšia majiteľka to proste všetko nazbierala, proste sa pol Európy. Obrovský stôl, obrovské zrkadlo samozrejme. Je to tu samé veľké zrkadlo. A ďalší príborník, či jak sa tomu toho nadáva. Tiež celkom pekne vyrezávaný, vyzdobený, ale najzaujímavejší bol asi tej jedálni. No, toto by bolo asi zhruba všetko zaujímavé. Ďalej tu už máme reštauráciu a recepciu, to proste je už urobené v rámci marketingu, samozrejme. Máme ešte nejaké slnko plechové. Dobre, ja myslím, že už sme asi natočili všetko, čo by mohlo stáť za to natočiť. Či ešte ťa niečo napadá? O nie, ale je fajn ísť na prehliadku sem so sprievodkyňou. Tá toho vyššie povie. No ale tak, ja si myslím, že sme sa dozvedeli proste to, že tento hrad bol úplne rozbitý, zničený. Počkaj, musím tu zasnúť. Necháme tu predsa svietiť. Rozbitý, zničený a už 20 rokov ho renovujú. Dobre. Ešte by sme vám rádi natočili, akú máme izbu, akú sme dostali izbu, ale to vám natočíme až zajtra, keď budeme mať zbalené. Aktuálne tam máme naše veci rozházané. No a kedysi vlastne tento hrad slúžil na kontrolu obchodných ciest. Taká zaujímavosť. Ozaj, však vlastne mohli by sme im ešte na dvore ukázať. Vidíte? Na nádvore sme úplne zabudli. Tak ideme tam. No, jasné. Počkaj, tu máme veľkú kožušinu medveďa. Posedenie. Takže, túto sedačku musím zobrať, tá je zaujímavá. Takže tu, kde sme, tak tam, jak je to brnenie, tak za rohom je recepcia a tam vzadu je reštaurácia. To vám natáčať nebudem, lebo tam sa pohybujú ľudia. A tu máme nádvorie. Krásne, veľké, je to tu dobre vyzdobené, je to tu dobre vidieť a rekonštruovaná studňa. Že vraj má tak 4 metre, som hovorili. No to takto iba natočíme, sa zarastené dole, vidieť akurát trocha vody a mince. No a moja žena behla práve do špajzy. Neviem, či tam teraz môžeme ísť, keď nie je exkurzia. Nie je zamknuté, takže áno. Tak, keď nie je zamknuté, tak som teraz behnem. Nie je to špajza, ale vinná pivnica, tu sa chlastalo. Jo, jasné, tu sa chlastalo, tu sa ukladalo víno.
Je tu samozrejme veľa fľaší, je tu samozrejme aj zima, čož musí byť. A čo to hovorili, že dá sa sem dostať z kaštieľa, aj z hradu, aj z nádvoria. Kedysi. Boli tu 3 vchody a keď sa malo piť, tak sa hneď tu všetci zišli. No. A Potom... skladovalo sa to slavné moravské víno. No. Čo je najzaujímavejšie, že asi tu zabudli správca, alebo hlavného vinára. Lebo tu máme nejakého si kostlivca, ktorý sedí na hromade korkov. Vidíš, tu je jeden chod. Tu máme nejaký bar. Tu je druhý. Z dreva vyrezaného bažanta. A tam je vlastne tretí. No, tu je vlastne tretí, no. Je tam tma jak v Rici. Takže vám to neukážem. A samozrejme tu musí byť bar. To by nebolo ono, keby tu nebol bar. Taký veľký. Samozrejme, ak už to býva, je to tu celé oválne. Takže akustika je tu veľmi zaujímavá. A keď ešte teda vybehnem, nechám tu svoju ženu, ať si tu fotí. Ja vybehnem zase von, ať vám ukážem ešte trochu to námestie. Tam je ešte vidieť erb. Ten štít. No, tie 3 stromy, to je vlastne ten Liptovský hrádok. A naša drahá pani, tá Magdalena, tak tá by mala mať ten štít. A jej muž vraj bol rytier, tak je tam rytierská prilba. No a tam ešte taká zaujímavosť, že tam máme slnečné hodiny. Zasla si tam? Áno. A tam máme slnečné hodiny, ktoré som ešte nevidel, aby pražilo slnko. Lebo tu máme stále pod mrakom. Ale je to zaujímavé. Aspoň sa nepočíme. A kebyže ideme po týchto schodoch hore, tak sme zase späť v tej veľkej kamennej miestnosti. A tam, keď pôjdeme teraz touto chodbou, jo, vidíte, tu je vstup do jaskyne. Ale tam sa teraz nedostaneme, lebo je v rekonštrukcii. Tá jaskyňa je veľmi úzka, takže sa tam vlastne iba skladnili nejaké veci, čo sme počuli. Budova je krásne zrekonštruovaná, zrenovovaná. A tu, keď ešte takto zabočíme, vidíme hromadu kamení, jak to tu prerábajú. A tam je vlastne tá veľká miestnosť toho hradu, kde sme boli, jak tam chýba tá stena. No, hej, tady padali hovna. Áno, tam je tá výserňa a taďal vlastne padali na zem hovna. Čo je veľmi zaujímavá skúsenosť, že áno. No a keď pôjdeme až tam, na konci tejto cesty, sme zase späť na parkovisku, kde sme začínali. Takže toto je už úplne všetko, čo vám môžeme ukázať. A ešte tak, ako ať nemusíme zase natáčať domáci vlog, povedz nám, jak sa ti tu vlastne ľúbi. No, je to tu zaujímavé, interiér je taký troška zo všetkého niečo. To zase není moja šálka kávy, ale zase tá nová majiteľka sa snaží jednoducho to tu nejako dať dokopy a urobiť ten kaštel a hrať zaujímavým. A super je, že je tu možnosť urobiť nejakú oslavu, svadbu, nejaké to posedenie také dobové. Hej, to je asi všetko. Ešte vám teda ukážeme našu izbu, ale jak som povedal, to natočíme až zajtra. Lebo teraz je tam bordel. Nemusíte vidieť naše veci. Áno. Nie je na nich nič zaujímavé. Keď bude zabalené, tak než vyrazíme domov, tak ešte to rýchlo natočím. Dobre, ľudia. A rozlučím sa s vami až potom v izbe. Tak zatím. Ahoj. Dobre, batožiny zabalené, smekta pred cestou zapýta. Tak jak som slúbil, ideme vám tú izbu ešte ukázať. Keď sem prídeme, prvé čo vidíme je táto halapartňa a tento kiris s bojovými sekerami. A tu, keď si ideme touto chodbou, si môžeme pozrieť gauč, na ktorom sme si čítali, keď sme sa nudili. Ďalší nábytok. Tu máme krásny výhľad na tú studňu. Tam je tá kamenná miestnosť. A tu máme naše dvere číslo 5. Tak sa ideme pozrieť dovnútra. Tak.
A tu sme si takto žili celé tie 2 dni. Máme takú historickú skriňu, ktorú sme absolútne vôbec nevyužili. Stoličky. Stačil nám okolitý nabytok, len to tam pohádzať. No. Tu máme takéto stoličky, táto je dokonca presedená úplne na doraz. Na tomto sme popíjali vínečko. Tu máme gauč, na ktorom sme sa ani neodvážili sedieť, lebo bol nejaký si, jak by som to povedal, moc hlboký. Sme sa nejak moc zaborili dole, bohvie, či tam nepraskla nejaká pružina, či čo to. Náš výhľad bol strecha altánku, výborné. A naša posteľ, ktorá, musím uznať, bola veľmi pohodlná, dobre sme sa vyspali na nej. Ale čo je tu fakt veľmi zaujímavé, je toto. Umývadlo hneď vedľa postele s obrovským zrkadlom, fén, mydelka, mali sme tu aj hygienické potreby, takže všetku hygienu rannú a takto sme vykonávali hneď vedľa toho druhého, ktorý ešte ležal na posteli. A kde máme kúpeľku? Priamo tu. Máme tu takéto veľké okno, tak sme tam skoro vôbec nesvietili, používali sme prírodné svetlo. No teraz tu zažnem, aby sme tam videli. A máme tu takto pekne hajzlíček a takto rohovú sprchu. A dvere, ktoré nemajú ani zámok, ale sú takéto. Dobre? Také jak westernový bar. Vôbec to netesnilo, absolútne. Všetko bolo počuť, takže keď jeden z nás potreboval ísť na určitú potrebu, ten druhý išiel na chodbu, aby to nemusel počúvať. Výborné, čo? A takáto kúpeľka mala s takýmto stropom vetrane, také úplne, jak by som to povedal, improvizovano spravené. Vyloženie, keď sa na to pozrieme, prečo to je také priblížené? Prečo to je takéto priblížené? Choďte s tým do šlaka. Tak sme naspäť, mne sa to zazoomovalo úplne samo od seba. No, chcel som vám iba ukázať, že vlastne celá kúpeľňa je takto pristávaný príbytok, alebo jak by som na to povedal, taká miestnosť navyše vyloženie len z dreva pristávaná. Čože je veľmi zaujímavé a neobvykle. No a to je vlastne všetko, čo som vám chcel povedať. Ešte niečo by sme povedali na záver? Že tu bolo veľmi pekne, až na pár detailov, ktoré sa mi nepáčili, ale personál bol veľmi milý a v okolí sú možnosti, kam ísť na výlet, napríklad Demenovská ľadová jaskyňa, Demenovská jaskyňa Slobody, potom tu máme Liptovský hrad, no takú zrúcaninu, a je tu termálny prameň Kaďa v Liptovskom Jane. Napríklad určite je toho tu vyššie, ale tieto 3-4 veci ma tak najviac zaujali. Len škoda, že my sme prišli v tom období, kedy sú jaskyne zatvorené. Tá Demenovská jaskyňa Slobody je momentálne zatvorená kvôli rekonštrukcii, robia tam nejakú elektroinštaláciu. A ľadová jaskyňa v pondelok nebola otvorená a ďalej sme si tam nezisťovali, lebo dneska už odchádzame. Takže sme na konci nášho výletu. Užili sme si to, jak sa dá. Čaká nás 3-hodinová cesta, na tu sa veľmi teším. To bude dlhá cesta, ale zase cesta sem bola veľmi pekná. Videli sme hory, krásne stromy, lesy, bola paráda. Nechceš to odkarovať? Nie. Nie, musím to odkarovať ja. Dobytok bol v okolí. No. Dobre, tak týmto sa s vami lúčime s našim ďalším videom a vidíme sa pri ďalšom videu a to by sa malo konať po Považskej Bystrici. Áno, ak si nechceš ešte natáčať Bojnice, Zlín a tieto menšie výlety. A možno, že Zlín by som natočil, ale tam kopec ľudí, nechce sa mi tam moc medzi nimi behať s tou kamerou v ruke. Tak celé to zoo si nemusím natáčať. Dobre, končíme, majte sa, čaute. Ahoj.